Aj v stredu 6. septembra sme pripravili krátke správy po slovensky. Vitajte. Poslanci Národného zhromaždenia v Belehrade zvolili dnes nového ministra hospodárstva. Stal sa ním Slobodan Cvetkovič, za ktorého hlasovalo 148 poslancov, proti boli dvaja. Cvetkovič hneď aj zložil prísahu. Časť poslancov z opozície aj dnes na zasadnutí vyšla zo svojich lavíc a robili hluk, čím narušovali chod programu. Po krátkej pauze od 13. hodiny pokračovali vo svojej práci a na stole mali 25 bodov programu. Premiérka Brnabičová vyzdvihla fakt, že Cvetkovič má okrem iného aj dlhoročné skúsenosti s vedením novosadského veľtrhu, vie organizovať veľké podujatia a Srbsko bude v roku 2027 hostiteľom mimoriadne dôležitého podujatia Expo, kde by mali sa stretnúť vystavovatelia z 97 krajín. Spaľovanie zvyškov rastlín v roľníckej produkcii nemá žiaden osoch. Na druhej strane škody sú veľké a týkajú sa aj ekologickej oblasti. Práve na túto tému bola nedávno spustená kampaň Nevypaľuj strniská. Škoda vie byť často aj nevyčísliteľná, pretože pri spaľovaní rastlinných zvyškov vzniká hustý dym, ktorý je neraz aj príčinou dopravných nehôd. Okrem toho znečisťuje sa vzduch a oheň na pôde znižuje jej úrodnosť. Keďže varovania nedávajú uspokojivé výsledky, štát musí konať represívne, vysvetlil úradujúci riaditeľ správy pre poľnohospodársku pôdu na ministerstve poľnohospodárstva Branko Lakič. Pripomína, že pokuty sú vysoké, pre fyzické osoby je to do 50 000 dinárov a pre právnické do 1 000 000 dinárov. Dodal, že gazdovstvo, kde bolo vypaľované strnisko, prejde do pasívneho stavu, teda nebude sa môcť uchádzať o subvencie. Dnes vláda Slovenskej republiky schválila správu za rok 2022 o štátnej politike vo vzťahu k Slovákom žijúcim v zahraničí, správu o poskytnutej štátnej podpore Slovákom žijúcim v zahraničí. Zároveň poslanci v Bratislave schválili aj návrh programu štátnej politiky vo vzťahu k Slovákom žijúcim v zahraničí na rok 2024. Tieto správy každoročne predkladá vo vláde predseda Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí a správy obsahujú 10 častí, medzi nimi sú témy ako súčasný stav spoločenstiev Slovákov žijúcich v zahraničí a poskytovaná podpora pre nich. Ďalšia téma je oblasť vzdelávania a výskumu, oblasť kultúry, médií, osvedčenie Slováka žijúceho v zahraničí a ďalšie. Na návrh Výboru pre vzdelávanie a v súlade s plánom a programom práce Výboru pre vzdelávanie Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny na rok 2023 Národnostná rada v Srbsku zverejnila výzvu na udelenie stredoškolských štipendií, teda finančnej podpory žiakom stredných škôl s vyučovacím jazykom slovenským v Srbsku. Podmienkou je, aby bol uchádzač v 2., 3. alebo 4. ročníku strednej školy. Musí to byť príslušník slovenskej národnosti, musí navštevovať triedu s vyučovacím jazykom slovenským a priemerný prospech najmenej 4,50. Na prihlásenie je potrebné vyplniť prihlášku a doložiť kópie vysvedčení z minulých ročníkov, prípadne získané diplomy. Všetky bližšie informácie sú zverejnené na webovej stránke Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Výzva je otvorená do 22. septembra. Odborní spolupracovníci Červeného krížu Stará Pazova dnes navštívili základnú školu Vera Miščevič v Belegiši a tiež aj vysunuté oddelenie v Surduku a školákom rozdali edukatívny materiál s témou bezpečnej účasti v doprave. Do tejto akcie sú zahrnuté všetky školy v staropazovskej obci, pretože podľa štatistiky najviac dopravných nehôd, kde sú účastníkmi aj deti, sa stáva práve v septembri. Červený kríž tieto návštevy realizuje v spolupráci s Radou pre bezpečnosť v doprave obce Stará Pazova. Ako pre RTV Stará Pazova povedala učiteľka zo Surduku Ivana Davidovičová, majú teraz 14 prvákov, čo je vysoký počet a sú preto spokojní, no pri vstupe do areálu školy nemajú prechod prechodcov, ten je o trochu ďalej, preto už od prvého školského dňa viedla prvákov vonku, aby im vysvetlila a ukázala, ako majú bezpečne prísť do školy. Riaditeľ základnej školy v Belegiši Boris Belin pochválil spoluprácu s
Červeným krížom aj Radou pre bezpečnosť v doprave a prizvukoval, že aj keď teoreticky všetci vedia o pravidlách bezpečnosti, predsa len pravidelne a často to treba opakovať ako deťom, tak aj rodičom a šoférom, najmä ak ide o bezpečnosť v doprave v zóne škôl. Deti musia vedieť, ako sa správať nie len na ceste do školy, ale aj po vyučovaní, keď majú voľný čas a hrajú sa vonku. Zajtra vo Vojke o 19. hodine bude otvorená už 32. výtvarná kolónia Cosmic Art Ľubiša Marič. Bude to v priestoroch Domu kultúry, kde maliari budú vytvárať svoje výtvarné diela a potom ich tu aj vystavia. Na otváracom programe sa o dobrú zábavu postarajú tamburáši Ľubinka Laziča. V piatok pred Domom kultúry sa bude konať malý rokový koncert a v sobotu o 19. hodiny sa predstaví kabaret Mikyho Damianoviča. Kolónia sa bude zatvárať kolektívnou výstavou vzniknutých diel a udelením ocenení, a to bude v nedeľu o 17. hodine. Po ukončení kolónie budú obrazy vystavené v priestoroch sály miestneho spoločenstva Vojka, a to až do konca roka, povedala predsedníčka organizačného výboru výtvarnej kolónie Jelena Indičová. Na tomto ročníku sa očakáva účasť 30 maliarov zo Srbska, ale aj z Macedónska, Bosny a Hercegoviny, Chorvátska, a mimoriadne sú vítaní aj hostia z Kosova a Metochie. Včera večer srbský tenista Novak Djokovič premohol Američana Taylora Fritza výsledkom 3-0 a postúpil tak do svojho 13. semifinále na záverečnom Grand Slamovom turnaji. Djokovič na víťazstvo potreboval iba 155 minút a znovu dokázal, že Američan nemá šancu zvíťaziť nad štýlom Djokovičovej hry. V poslednom štvrťfinálovom dueli mladý Američan Ben Shelton premohol Kryana Francisa Tiafoa. Práve tento Američan bude ďalším Djokovičovým súperom na ceste k 24. Grand Slamovému titulu. Vo štvrtok ešte krajšie ako dnes, bude jasno, slnečno po celý deň, obloha by mala byť bez mrakov a tomu nasvedčuje aj teplomer, hodnoty z minimálnej 13-ky vyskočia na 29 stupňov. Mierny vietor pocítime z východnej strany. A na záver meninoví oslávenci vo Vojvodine, dnes je to dvojica Boemil a Alica, zajtra majú meniny Marieny a Mariany, všetko najlepšie. To už bola bodka za správami, pekný zvyšok dňa.